Zdravím vás pri prvom videu zo série Fungus Infection, alebo teda hubia nákaza. Táto nákaza sa šíri veľmi rýchlo, infikuje a pohltí všetko živé a z toho sa ďalej mutuje. Dokážeme tieto nákaze čeliť a zastaviť ju? Alebo je naozaj nezastaviteľná? Spolu to zistíme. Zoberte si svoje obľúbené občerstvenia a pite a užívajte video. Budeš sa Čechoku obdivovať? Bože, akože dokonala som. Práve pravdepodobne ničím asi villagera, alebo čo to je, ukáž to? No nás práve zničil nohy villagera. To vyzerá jak tá práve, že taký Sigma face. Idem preč. Choď. Čo? Dobre. Nebudem sa baviť práve, čo som teraz spravila. Neviem, čo si spravila, takže... Ani to vedieť nebudeš. OK. Lebo to sa hanbím. Well. Čo som robila? The hell? Furt je ten svet proste čierny, ty kokos, ja potrebujem mapu vidieť normálne, čo všetko jak vyzerá, o môj bože. Ty, ale tieto svety, čo ako hráme? Čo, to je krokodil? Ja nerežím. Čo, jak? Niečo tu furt ono je. Na mňa chrlí. Well then. Když nie je krajšie ako vykraftiť 75. crafting a ísť proste do vody. Ideš bezo mňa? Nájdem bez teba, ale... Ja ty si tam? Mre. Nepovedal by som, že bez teba. Ale chcel som sa ísť pozrieť. Madam. Chcel som sa ísť pozrieť, čo je okolo nás, ale tak keď už si to povedala, tak som ma otočila v polke cesty. Prvým troška som zabudol, že s tebou hrám. Díky, no. Oj bože, ale ja nechápem, jak... Mali by sme nájsť proste dedinu. Chceš urobiť barák z tohto Suprus? Či pred nami tento strom? Zoberme to z toho, teraz bude bielý dom. Ja chcem bielý dom. Fuj. Ale Ona je z brezy? No. Vidím, že každý stávame vlastný barák od teraz. Tak keď budem mať na takný barák a ty budeš mať takú kocku, tak to vôbec sa radšej postavím len z toho čierneho. Ne, však pohode, urobme si, budeme susedia. Dobre. Máš kameň, prosím ťa? Ďakujem. Ty kokos, a milujem tento falling tree. To ti ušetrí kľudne niekedy aj 10 minút proste ťaženia stromu. Sem tam teda samozrejme. Čo? Pom pom pom. Môže... Mohol by si na chvíľku ísť sem? Čo potrebuješ? Taký dotaz menší. Pozri sa na seba. Krásny strom, ne? Aha, a môže byť. Sme v Minecrafte. To môže aj hrad lietať na jednom bloku. Táto krajina je pekná. Ľúbi sa mi. Že? More tento blok nemohla zničiť, hej? Ne. Takto skoro vidieť lávu. Čo tu máme? Nič. To je parádne. Dám si. Tak. Niečo málo kameňa?
Nemáš železo? Nedáš Ale si že- niekde? Vôbec nikde nie je železo. Bora, nemôžem behať už. Našli sme takú pofidernú jaskyňu a rozhodli sa, že v nej prečkáme jednu noc. Zabarikadovali sme sa a čakali. Medzi tým sme sa rozhodli kopať, či nenájdeme železo. Pokus to nebol až tak márny, našiel som až jedno. Skúsili sme nastaviť voice chat, ktorý sme potom používali. Keď vyšlo slnko a svetlo bolo všade okolo nás, zbalili sme sa a pokračovali sme ďalej v našom dobrodružstve. Takže, Ale kde si barok? mapa hovorí, že je mŕda. Aha. Dobre. Creeper. To čo si po ňom hodil? Ja ho nevidím. Ja som ho nevidel. OK. What? No to už nepôjde. To je zničený strom. Jaj, ja som nevšimla. Tak ale snáď tam bola, ne? Tak určite nemôžem povedať, že no. Podľa mapy sme mali ísť práve že tým smerom, kde sú tie supros. Kde zas. Tuto stále som tu. Ideme, ne? No, Dobre. dobrú chuť. Dík. Ten úl hore. Aha. Počkej, jak sú ti ona? Jaj. Nemusíš si tak krásne, počkej si ja ubiem ešte ono toto. Si tu? Áno. OK. Potrebujem drevo. Tak ale toho dreva tu budeš mať Habakuk. Cook of Haba. My sme tu mali nejaký hrad, jak sme sa spálili, o môj bože, by sme slepí, nevadí. Kašli na to. Kašľujem, však mne to je jedno, len sa vygeneruje ďalší, vieš, mne to je, že ľavo prd jedno, len kňapeš. Také, že žiadna dedina, žiadne jedlo. Mora, ty musíš čítať knihy na dobrú noc, nejaké creepypasty. Ja? No. Prečo by som to robil? Máš dobrý hlas. Ja mám dobrý hlas na to, že, akože na čo? Dobre, ale Čítať. kam, Čítanie kam pôjdeme? Rovno? Do vody? Okej. Počkaj. Ja by som iba videl ten názov, že zomrela na pád, to som robil asi ja. Môj bože, toto skoro normálne skončil tento deň. Nemáš nohy. Nemám nohy, no. No to, tak aspoň nejaký sacrifice musel byť, ne? No. Železo. Kašľa na ňo teraz. Ja tak sere, že odstranili shift týchto lodí, alebo to nejaký mod, ja neviem. To bol asi Ale mod. že si vedel, no, lebo, ne. Ale to bolo klasické, lebo neviem, či 1.19 to funguje, ale to nefunguje vôbec shift na loďu a dosť na loď. Ideš do kameňa, no. Ne, ja som pozrel na tanier. Táto krajina vyzerá dobre do ryti. Ale to není nikde miesto na postavenie baráku. Tu by museli akože vyrúbať stromy. No, myslím, že aj troška akože odseknúť ho vrch hory. Ja by som si poslal barák aj do hory, aby som s tým problém nemal, len to také obsieračky, ty kokos, kým to výmajníš, robíš to Ja by som to pekne. urobila. Tak ja tiež, kebyže mám 3 hodiny. Kebyže mám 3 hodiny len tak do prdele hodiť, tak kľudne. Aj týmto smerom. Loď neberáš? Šíp. Ježiš, vidíš šíp. Dobre, šíp na strieľanie do luku, chápeš? Tak. Chce to sa priživiť? Ne. Neviem, to je... Díky. Každopádne... ten rybce sa nehám, takže ja chcem... Okej. Nožkom. Stív. Počkaj, zoberiem ešte nejaké jedlo. Poď sem, prasa. Teraz som sa chcel spýtať, či to jedlo chodí a povedal to prasa, tak už som sa to pýtať nemusel. Čo je toto pre boha?
Žili. Jedno. Štedrý by nemusíte to čo je. Ty kokos, akože s tým železom strašne šetria. Nemusíš sa na nás papať. No hej, ale ja mám mikrofón blízko. Hej no. Čo je toto? Padol. Mám dedinu. Našli sme takú dedinu, skôr hrad, ktorú sme teda lútili. Môj brat mi niečo hodil. Ja som mu odpísala. Predala som mu to. Lútila som ďalej. Išli sme spať a nasledujúce ráno sme sa rozhodli, že tu teda nechceme byť a že radšej pôjdeme hľadať iné miesto. Našli sme samozrejme, ako inak, ďalšiu dedinu. Tak nečakané. Lútili sme teda ďalej. Hoci nič tam nebolo, tak sme sa poobzerali ďalej, niečo som zobrala, niečo nie. Hlavné chleby som zobrala, ale potom sme našli toto. Hohoho! What? Čo, what? Tento hore, čo tam je nad tým, za tebou. Ja ten malinký oný? Všetko furt lieta. Maj deti na ty kokos, ale neverím, že by ten hrad bol... To je tá proste priateľský hora. No. Takže naostri si kameňom kamenný meč. Ja nemám kam. Jaký máš drevený, ne? Ja nemám ani to. Oh. Ja to jem na drzovku. Ja som do tej veže najprv nechcela ísť, tak som sa rozhodla lútiť ostatné domy okolo. Ale nakoniec som si povedala, prečo nie, tak som do tej veže išla. Dič, diamantové legíny s Unbreaking 3 a Protection 4 a diamantový meč s Unbreaking 3. Do I need to say more? Ja sedlo. Ja mám problém. Jaký? Skoro som zomrela, taký problém. Samozrejme, nič sa mi nestalo, ja som si tehápka doplnila. Pozdravujem kravu. Vystavala som sa teda hore, prekopala som sa tam, tentokrát opatrnejšie. A potom sme zišli teda dole. Ha? Dobro, si ideme hľadať nejaké ono miesto na... Jo, čakaj. Tu mám len nether portál na druhej strane tohto, takže idem pre ňo. No to je asi pillager. Idem tam. Zomrem, ale idem tam. No. To je ďalšia dedina? Asi hej. Dobre, som vypla plúca. Asi počkam na ňom, ne? No pekno to je. Okrem toho, to je si lietací včelka, čo ja viem. Pozri sa sem. No, vidíme. Poď sem. Poď. Nebo ja na tej mape vidím tú dedinu, what the hell? Ne, ja chcem pillagera, ne dedinu. To sú pillageria. No. Asi hej, lebo tam je tá klietka, klietky tam. No poď. Skôr som povedala do dery. Áno, tam je proste dedina vedľa nás, ne? Nevadí, beriem toto. Opačne takto. No. No zobral si ho. Áno, už áno. Dobre. Tu vážne nič nie, mi si povedať. No, reálne to nie.
Není? To je hovno. Ja zobrám šípy. Tu fakt nikto není. Čak, ale to je dobrá náhoda. No ja si myslím, že môžeme niekoho vyslobodiť, vieš, tak poďme do tej dediny. To... Kámo, prečo to vyzerá ako ona hentá dedinka z Avatara? Nie, ty si toto... Nemáš loď? Ne, mám nohy, ruky, ale žiadny dých. Dobré veci majú. Papiera. Nehovor. Rozhodli sme sa, že vedľa tejto dediny budeme bývať. Nebol by ona zlý nápad, podľa mňa. Nepočujem ma, samozrejme. Dobre, nejak takto by som to mohla spraviť. Keď neviem, čím to bude zavádzať, no ne. Nevadí, nejak to zamaskujem. Yo, what? Jak endur? Segra? No. No. Napísalo to aj tebe to Endur? Hej. Vidíš niečo okolo nás, lebo ja nevidím nič. Ja nie. Koľko ti to zatiaľ vyzerá? Hlboko, dlho a veľko. Chceš vidieť môj omyl? Počkaj, ešte ne. Ja tak potrebujem odísť, alebo si potrebujem ísť nazbierať drevo, ktoré je tu, A v ja. okolí 1000 blokov na ne. Čiže áno, presne z toho takého typu dreva som si postavil barák. No povedz, som zvedavý, čo povieš. Ja tam chcem potom vnútri, keďže neviem, kde budem mať ty ešte one, ale chcem tam dať vnútri nejaké schody hore. To sa ešte aj túto scénu, to som nedokončil ešte, ale... Pohode. To je dobré. Sa mi ľúbi. Vyzerá to je krab. Ty vieš, vždycky to je také prebublom. Ja viem. Víš čo, ja si môžem pozrieť aj ono veci. Ty kokos. No bratu, ty si vyhral. Dobré veci máš, dobré. Ľúbi sa mi to. Ja to musím dať teraz. Ja to musím nakopať, ono. Sand, jak sa to povie po slovensky. Piesok. Písek. Čo tam robí? Čo? Čo tam robíš? Reálne nič. Okej. Idem nazbierať drevo. Čo tak vidím. Zobrám si viacej seker. Prečo som robil trochu viacej? Prečo? Ježiš, ja... Dobre. Nikto to nevidel. Sekery som chcela, robil som krumpače, pohode. Čo robím? Takto. Vieš, ja som skvelá. Dobre, ja idem preč. What? Čo tam vybuchlo? Dobre, neriešim. Ja si myslím, že máme dosť dreva. Nakoniec som sa vrátila aj s tým všetkým drevom, čo som narúbala a snažila som sa čo najrýchlejšie už dokončiť môj domček. Počkaj, mohol zabiť skeleton, však nemáš nejaké železo, že by si si urobila shield?
Mám. Vlastne, hej. No. Problém. No. Horda. Kde je tá horda Mám hordu. vôbec? Tu je. Aha. No jo, Ideš ku mne? Ja teba zabarikadujem. okej. Si pohnúť. Ty si blázon. Poď. Aha, vlastne však. No a teraz je to z druhej strany. Ja mám taký pocit, že sem môžu padnúť, takže si tak nejak. Na tento roh. Tých zombíkov tam prišlo teda ozaj veľa, my sme teda fakt nevedeli, čo máme teda s nimi spraviť. Snažili sme sa ich vyzabíjať, ale bolo ich tam až tak veľa, že doslova začali pršať zombíci. Au! Toto je, Si sa zabil práve. nezabil. Nebudeme si klamať, ale veľmi dlho mi trvalo zabiť týchto zombíkov. Au! Ja ich tu už nemám. Tých máš veľa, no. Zatiaľ, čo tam môj brat bojoval, ja som si v kľude stihla dokončiť stenu. Bro. Tvoja posteľ je moc ďaleko, you can't reach it. Ja som dvoch drown chytil do tej loďky, ktoré som prišiel. Nepomôžem ti s tým. Si urobila pevnosť pre mňa. Ďakujem ti, že si sa... Ja som čakal, že proste nemá na hitu a hovorím si, že v rekordnej sérii padol som. Našťastie nič mi to neminilo. Jak to spravím, mor. Neviem, ako budú vyzerať dvere. No to ešte nejak fixnem, tie dvere sa mi moc neľúbia, ale tak... Keď som si konečne dokončila strachu, tak som potrebovala hlinu, aby som zakryla tie drevené časti, ktoré boli vidno, aby to vyzeralo tak naturálne. Hneď na to som si dala aj skla a potom, ako som si dala skla, tak som išla do dediny pre lanterny, kde na mňa zaútočil utopenec, ktorý takmer priniesol koniec tejto série. Žežný batoh. Vážne. Bože, ja som dokonala. To je úžasné. Pečiacu vec. Katamore, si nad čím. Ja, jak si povedal pečiacu vec. Pečiaca vec. Pečiaca vec. Pamätáte si tú jaskyňu vedľa? Hej, ja som ju zabudla rozsvietiť a tak sa tam začali spomínať mobovia. Musela som to ísť proste vyhľadiť.
tak hrá. No. Máš oak? Oak? Oak. Iba oak planks. Plenky sú v pohode. A iba 6 mám. No to je akorát to, čo potrebujem. Idem na schody. Ik. Každý im sa pozrieť k tebe. No, dám sa dokončenú. No, Mám určite. 10. Ja... 5 by som bol, ne? Ocenil. Ja už mám, už mám 8, takže môžem tiež takých 10. Ja, ok, tak to pohode potom. Pekne to tu máš. Líbi sa mi to. Líbi? Ja to už Tak je to. poschodia? Hej, no, chcem to Ďakujem ešte veľké. dokončiť, ale... Ďakujem veľké, čo musí byť. Vidíte to To sám asi- po česky. Pre teraz, že spravím takto dvere. Lebo, no. Keby sa dojde mob, tak aspoň nebude vedieť si. Nebude, dobrá. Lebo v streche sa budem Poď sa povedať ku mne. Musím robiť ešte schody k tebe. Ne, čo by som spravil? Ty urob ten barák tak dlhý, alebo urob nejakú miestnosť. A ja sa podkopem v jednom bode môjho baráku až dole a my budeme vlastne vedieť k sebe iba rebríkom chodiť, vieš, že nemusíme ísť von. Ale máš to tu akože dosť dobré. Ale vieš čo mi tu chýba? Ten dotyk naozaj toho brezového dreva. Vieš, jak to myslím? Že proste toto si nemusel ostrihať. Okosiť Ne, aspoň, práve, vieš. že to som tak chcela mať. Ja by som to neokosil, úprimne. Mne sa to takto Ale, ľúbi. ne, vieš čo by som dal preč? Pozri sa. Nahrať toto brezovým. Čisto brezovým, neopíleným, čisto brezovým, takto pozri. Ain't it? Za mňa to vyzerá dobré. To je to na druhú stranu. Ale tu nie sú tie prenosné čestky. Nemôžeš mať štít v ruke. Ja si toto... Jak sa to robí? A tak. Teď pomôžem to brať, no. Ty máš axelota? No. A toto je lahučka, to je nič není. OK. Mne sa najviac ľúbi tá strecha, jak som ju spravila. Tú strechu si urobil dosť dobré, ale toto si urobil tiež dosť dobré, akože. A keď mohla si to v polke seknúť a spraviť si normálne akože vieš, ne? Druhé poschodie. A keď vieš čo, by si ty mohla ako ja nechcem ti srať sa do dizajnu, ale nič. Len ty si môžeš toto niekde seknúť, ako keby tu, konkrétne. A vlastne spraviť si druhé poschodie, aký malinký balkónik, že tu by nejak skončil. Kokos, ale dobrá búrka je, ty kokos. Máš koper? No, To nemáš čo? Odrám 6 iba reálne. 8 ich tam je. OK. Dobre, idem ja do most a ja sa rozlúčim s mojimi ľuďmi a ty si keď tak ešte natáčaj. Alebo sa rozlúčuješ tiež. Tak už som svoj baráčik postavila, možno to ešte sem tam niečo upravím. Tak o tom môžeš ďalšom videu, keď chceš. Mne to je jedno, každopádne. Pekný barák. Ďakujem. Áno, spím pod listím. Ale to vy tak voláte. Ja to nazývam exotika. Ok, neviem čo... Akože... Oh.
Tak to nie, ďakujem. No to by si zdala nejaké, ja neviem, somarenky tiež okolo tohto. Takže to máš ako rozdelené. V sektoroch. Sekcia. Madness. What? Samozrejme som si ešte trochu podekorovala môj domov. Vidno? No. Čo sa deje? To vybuchujú proste veci. Ja vám veľmi ďakujem, ak ste video dopozerali až do konca. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Ak hej, nezabudnite zanechať like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj!